Výsledkom monitoringu konzervatívneho institútu Milana Rastislava Štefánika ukázali, že rozdiely v cenách, za aké jednotlivé riadiace orgány obstarali web stránky pre operačné programy, sú priepasné. Rozdiel medzi najdražšou a najlacnejšou web stránkou je až 2 milióny 214 tisíc korún. A poslednú kázu predražené loga. V rámci národného strategického referenčného rámca existuje 11 operačných programov. Každý z nich má svoje logo. Ako zistil konzervatívny inštitút Milana Rastislava Štefánika, vďaka infozákonu, najdrahšie logo stalo viac ako 2,5 milióna korún. Logo protestu Gorila stalo 10 minút roboty. Čiže si môžem, pani poslanci, vyšpierajte sa ďalej. Ďakujem, máte celý deň možnosť vidieť poslancov, ako prichádzajú, odchádzajú. Bavia sa ako tie tri opice. Nevidím, nepočujem a neviem. Prechádzajú okolo vás do stoho, aby vôbec hýli hlavu, pozerajú do zeme a tvária sa, že ľudia, ktorí sú tu, vôbec v podstate nie sú. Teraz budeme pokračovať našej nedelnej spiske poézie. Čítaniu zo spisu Gorila. Takže poďme, ďalšia kauza, Gorko. Hashtag za Jozefovi Sekerovi vypracovať celý koncept Gorko, základný koncept, návrh zmeny starého štátu predstavenstva, štátu dozornej rady, organizáciu štruktúru Východiska a tak ďalej. Bolo by dobre niekoho poveriť realizáciou celého projektu, asi Ľubosa Ševčíka. Ustavu pál!